Tento náš ako taký už chronický problém Kunsthalle, o ktorom sa teda vlastne práve rozprávame, alebo o ktorom je celý tento príbeh, sa vlastne začína niekde v tých 60. rokoch, v polovici 60. rokov, kedy bol postavený z brusu nový dom umenia ako priestor pre prezentáciu súčasného výtvarného umenia, kde prebiehali aj mnohé viac alebo menej dobe poplatné a v tej druhej polovici 60. rokov menej dobe poplatné a potom viac dobe poplatné v 70. a 80. rokoch, ale predsa len zásadné výstavy ako prezentačné súčasného výtvarného umenia. Ono tomu ešte predchádzalo obdobie takej veľmi intenzívnej, dalo by sa povedať, občianskej angažovanosti v občianskom hnutí známom pod názvom Zachráňme kultúru, čo vlastne teda od augusta, tak symbolicky od 21. augusta roku 96, kedy sme ho založili na Združení divadelníkov a potom nadobudlo teda svoje veľké rozmery, ktoré napokon vlastne prispeli k tomu, že sa v roku 98 teda radikálne otočila situácia vo voľbách, teda Mečiarova vláda vlastne musela po voľbách odísť. My sme nechceli len, aby sa situácia zmenila, teda situácia politická alebo kultúrno-politická, my sme aj vedeli, alebo začali sme formulovať veľmi presne, ako sa tá situácia má zmeniť. To znamená, že diagnóza toho stavu vlastne viedla aj k, povedal by som, návrhu na liečbu. Vznikol tak jeden veľký materiál, ktorý skutočne bol dielom niekoľko desiatok ľudí, ťažko to v podstate v tejto chvíli aj spočítať, a ktorý bol základom potom, to sme samozrejme ešte v tom roku 97 a 98 na jar nevedeli, že sa tak udeje, ale potom v novembri roku 98, keď proste sa zmenila situácia veľmi radikálne, nastúpila prvá Dzurindová vláda a ministrom kultúry sa stal Milan Kňažko. Bol to podľa mňa jeden z mála ministrov za celej tejto éry, po novembrovej, ktorý prišiel na svoj úrad s materiálom takmer 100-stranovým plus prílohy, čo bola koncepcia kultúry. V tomto štáte, respektíve v rezorte kultúry, nie je možné založiť novú príspevkovú organizáciu. Ako proste nový subjekt. To je nejak, povedala by som, magicky obmedzené zo strany ministerstva financií, ministerstvo kultúry to proste zmeniť nemôže a myslím, že to platí. Platilo to vtedy v tých rokoch, okolo roku toho 2000 a platí to doteraz, pokiaľ viem. Takže jediným riešením vlastne bolo, a neviem, či aj nie je, nájsť nejaký spôsob, ako zabezpečiť tú právnu subjektivitu. To konkrétne navrhované riešenie bolo využiť, alebo ako to nazvem, inštitúciu existujúcu, to znamená Slovenské centrum dizajnu, a vlastne rozšíriť ho na jeho báze, alebo na tej právnej báze tejto príspevkovej organizácie, vytvoriť podstatne väčšiu organizáciu, ktorá by mala viac organizačných zložiek, pričom Slovenské centrum dizajnu by sa stalo jednou z organizačných zložiek, taká bola koncepcia, a existovala by aj, ja neviem, dom umenia, Kunsthalle, to znamená prezentačné miesto, pravdepodobne teda v onom dome umenia, tak sa uvažovalo. Ten pohyb, tá živosť tej komunikácie bola za toho obdobia, kedy som ja bola na ministerstve, naozaj to bolo veľmi, veľmi, veľmi časté. Ten život bol veľmi ako taký dynamický a tá komunikácia s tým prostredím. Akoby takéto naštepenie, myslím to teraz fakt zo záhradkárskej terminológie, na kmienok existujúci a vyživovaný, by sa naštepili ďalšie konáriky
a by sa ten proste stromček nejakým spôsobom rozvíjal a potom po nejakom čase, ak by sa to teda ujalo a tie predpoklady, zdá sa, že teda to ministerstvo tie garancie dávalo, malo pred sebou ešte 2 roky pôsobenia, takže myslím, tam to bolo tak nejak aj naplánované do roku 2002, že ten stromček by bol rástol a potom sa mohol nejakým spôsobom tvarovať. Kunsthalle je pre mňa pars pro toto v zásade takých nejakých, keď si to tak nejak vyslovene vyabstrahujem, takých dvoch neschopností. Neschopností v dvoch oblastiach, na dvoch miestach alebo ako v dvoch prostrediach. Jednak v prostredí, ktoré tie podmienky tej, jak si podmienky pre tú kultúru určia, to je ministerstvo kultúry. Tá história Kunsthalle, či ju už berieme od roku, neviem, možno 89-90. No, takže jedna vec, prečo? Chýba tomu politická vôľa. Nie sú koncepcie, koncepcií je dosť. Ale nie je nejaký ten, ja neviem, ťah na bránu. Možno, že to súvisí, ale s tou druhou oblasťou a to je samotná profesijná výtvarná oblasť, ktorá je samozničujúco rozdelená alebo rozhádaná alebo tak zahľadená do svojich, každá skupina do svojej predstavy, že sa vlastne za celé tie roky nevedeli akoby zjednotiť na nejakej priechodnej koncepcii, ktorá by tento stav zmenila. Ja som predčasne odišla, pretože sa isté veci som už nemohla si jaksi zobrať na svedomie. Respektíve neúspechy mojich predstav, alebo čo som nemohla realizovať, som považovala za celkom ako osobnú prehru, že som isté veci nemohla na tom ministerstve presadiť. A tak som odišla rok pred skončením svojho mandátu.